problém. Pardon. Nemá žiadny problém prísť, to znamená, že je pripravený diskutovať, ale akej forme tá diskusia prebehne a čo bude jej presne výsledkom, tak to vám zatiaľ neviem povedať. My sme povedali za náš rezort a za našich legislatívcov, ktorí hovoria o tom, že ktorí tvrdia, že jednoducho toto je kompetencia v podstate ministerstva, respektíve teda vlády, ale finálne rozhodnutie sa urobí aj na základe analýzy, ktorú robí ministerstvo spravodlivosti a minister Karas a po posúdení všetkých aspektov, čiže do tohto nechcem nejako ďalej zasahovať. My máme naše dlhodobé priority, na ktorých pracujeme. Tie sme dlhodobo vlastne od začiatku volebného obdobia komunikovali. Samozrejme, čiastočne sa menili podľa situácie, vojna, COVID a podobne. Takže my na týchto prioritách pracujeme, aj sme ich komunikovali. Je to obstarávanie ručných zbraní, je to komunikácia alebo potenciálne obstarávanie nákladných vozidiel, riešenie otázky cvičných lietadiel a protivzdušnej obrany. Toto sú štyri projekty, na ktorých pracujeme, ale v akej fáze budú, povedzme počas leta alebo pred letom, alebo niekedy v septembri, vám neviem povedať, čiže neviem predpokladať, či ešte urobíme rozhodnutie alebo nie. Toto nemáme v pláne. My pracujeme s rozpočtom tak, ako bol schválený minulý rok, čiže sme na teraz spokojní s 2% a pracujeme v rámci tohto. Miliarda a pol sa dá využiť rôznymi účelmi a nechcem komentovať vyjadrenia z parlamentu ohľadne tohto návrhu. Toto je v podstate v podobnom štádiu ako v súvislosti s MIGmi, lebo takisto jednoducho je to materiál, ktorý môže niekto namietať, že nejakým spôsobom je to zásadná otázka. Ja si myslím, že to rozhodnutie by sme mali urobiť veľmi rýchlo. Tam sa nebavíme možno o celej spôsobilosti, ktorú máme. Rozprávame sa o nejakej časti, ale áno, systémy protivzdušnej obrany sú jedny z najprioritnejších, ak nie úplne top prioritou pre ukrajinské síly, takže myslím si, že Slovensko stále má čo ponúknuť. Toto je diskusia a prebiehala tá diskusia aj včera a nechcem zatiaľ hovoriť dopredu o tom, že vlastne čo z toho, lebo áno, je to o raketách a je to o odpaľovacích zariadeniach, zároveň je to o množstve, to znamená, že my môžeme poskytnúť časť či už rakiet alebo odpaľovacích zariadení, takže toto zatiaľ vyriešené nie je. To súvisí samozrejme s tým, čo som práve povedal. Takže treba ale povedať to, že vôbec fungovanie systému KUB má svoje už obmedzenia. To znamená, platí to isté, čo pri systéme S-300. Jednoducho sú tam obmedzenia nie také veľké ako v prípade S-300, ale jednoducho to využívanie toho systému sa už teraz komplikuje a bude sa komplikovať v nasledujúcich mesiacoch a rokoch. Takže my potrebujeme hlavne pracovať na náhrade nejakým novým systémom. Zatiaľ to riešime aj pomocou spojencov, za čo sme vďační. Mantis je jeden z možných systémov. Protivzdušná obrana pozostáva alebo môže pozostávať z rôznych kombinácií, s rôznym dosahom, raket s rôznym dosahom, takže Mantis je systém kratšieho dosahu, Patriot je systém zase dlhšieho dosahu, potom sú systémy medzi tým, napríklad NASAMS alebo ja neviem, izraelské riešenia, čiže myslím si, že potrebujeme to vyskladať ako celok.
Pokiaľ mám poslednú informáciu, bolo to okolo 40 000 žiadostí. Samozrejme, to číslo sa môže ešte meniť v závislosti od toho, akým spôsobom ich vyhodnocujú okresné úrady, ktoré majú túto kompetenciu. Treba povedať, že veľká časť, alebo teda neviem úplne presne špecifikovať číslo, ale, alebo percento, ale časť z týchto žiadostí sú v podstate akoby neplatné, keď to tak zjednoduším, pretože ich podávali buď osoby mladšie, na aké podlieha mobilizačná povinnosť, alebo staršie, alebo nejakým spôsobom už dopredu, alebo teda v súčasnosti vyradené, napríklad s takzvanou modrou knižkou. Takže to konkrétne číslo budeme vedieť povedať až v priebehu následujúcich, predpokladám, týždňov. Ale každopádne to, čo zdôrazňujeme, že to nejakým spôsobom neovplyvňuje obrannú schopnosť Slovenskej republiky, pretože tá je postavená hlavne na profesionálnej armáde v prvom rade a v tom najväčšom rade. A až potom, keby došlo k absolútne extrémnej situácii, tak sa rozprávame o možnosti nejakej mobilizácie, ale tu absolútne dnes nepredpokladáme. Ďakujem pekne. Pekný deň.
áno, máme to presne. To je ten balík, ktorý sme dohodli asi pred pol rokom. A my už priebežne sme v rokovaní s Európskou komisiou o presnejších formuláciách, že ako tú pomoc budeme vykazovať. To znamená, nie že či, ale plánujeme použiť podľa môjho dát 90% tej pomoci na preplatenie toho, čo štát dotuje ceny energií pre domácnosti. Predpokladám, že najmä plyn, to znamená, to bude väčšina z toho a my už mesiace rokujeme, že ako to budeme vykazovať, aby sa to čo najjednoduchšie preukázalo. Takže áno, počítame s tým, vieme o tom a využijeme to. Viem o tom. Pán minister Hirman nás priebežne informuje aj o príprave tejto schémy, ale v konkrétnosti sa musíte pýtať jeho. Dobre, takže najskôr chcem povedať, že pomoc pre zariadenia sociálnych služieb v súvislosti s vysokými cenami energie sme vyplatili už v decembri. Po druhé, od začiatku tohto roka sú zariadenia sociálnych služieb zaradené do rovnakej kategórie ako domácnosti. To znamená, že ten nárast cien energie vlastne hradí štát, podobne ako pri domácnostiach. Tretia vec, určite je v rozpočte po schválení štátneho rozpočtu v decembri minulého roka dostatok finančných prostriedkov na všetky tieto opatrenia. Čiže tú informáciu, ktorú ste spomenuli, tá určite nie je pravdivá. A technicky, kedy to presne bude vypísané, sa musíte opýtať pána ministra hospodárstva. Musíte sa opýtať pána ministra hospodárstva. Nebudem predsa odpovedať otázky za neho. Ale to, čo ste povedali, že je problém, nie je problém s finančným krytím a ja ani neviem o nejakom probléme, ktorý by tam mal byť. Čiže určite to bude. A určite to bude v dohľadnom čase. Kiež by tu bolo viacej takých strán, ako je Sme rodina, ktoré povedali úplne jasne od pádu vlády, že čo budú robiť a presne do bodky sme to dodržali. Zahlasujeme za akýkoľvek termín volieb, to sme povedali a aj sme zahlasovali. Pokiaľ chce niekto dať do parlamentu nejaký návrh o inom termíne volieb, ako je 30. september a nemá byť z toho iba politický cirkus, tak na to, aby to mohlo prejsť, musí buď OĽaNO, alebo SAS zmeniť názor. Ak OĽaNO alebo SAS povedia verejne, že zmenili názor a chcú podporiť skorší termín volieb, aj Sme rodina to podporí. Lebo sme tak vždy hlasovali. A budeme tak hlasovať aj teraz. Ak ale niekto z toho chce urobiť cirkus, že každý týždeň bude vymýšľať nejaký iný termín volieb, bez toho, aby to malo reálnu šancu prejsť, na tom sa podieľať nebudeme. Všimli ste si, že by OĽaNO alebo SAS verejne povedali, že zmenili názor a chcú zmeniť termín volieb na jún? Ja som si to nevšimol. No, to znamená, keďže ste si to ani vy, ani ja nevšimli, tak zatiaľ názor nezmenili, aspoň o tom nikto takú vedomosť nemá. Neobávam sa, pretože platí pravidlo, ktoré sme dohodli, že keď niekto predklada nejaký návrh, má súčasne predložiť aj dvojičku k tomu, z čoho to chce financovať. Pri obedoch zadarmo to platí a preto prešli. A čo sa týka včera schválenej reformy alebo zmeny valorizácie dôchodkov, prešla podporou všetkých poslancov v parlamente aj preto, že s tým konkrétnym návrhom po zapracovaní dvoch pozmeňujúcich návrhov, ktoré prešli, ktoré sme podporili, je to rozpočtovo kryté.
ale bude schválený, pretože vieme presne, z čoho to ideme zaplatiť. Na to sa pýtajte predkladateľa. Na to sa pýtajte predkladateľa, z čoho to chce vykryť. A naši poslanci sa k tomu iste vyjadria. Pán predseda parlamentu a predseda Sme rodina Boris Kollár sa k tomu včera vyjadril a plne sa stotožňujem s jeho stanoviskom. Keď nejaký bude, na ktorý sa budete chcieť konkrétne spýtať, potom sa ma opýtajte a ja sa k nemu vyjadrím. Na hypotetické otázky odpovedať neviem. Ministerstvo práce neplánuje predložiť do Národnej rady žiadny zákon mimo toho, čo sme avizovali a mimo toho, o čom vedia naši kolegovia vo vláde alebo v parlamente. Pekný deň, dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem pekne, dámy, páni. Vláda prijala návrh nariadenia vlády na predĺženie poskytovania príspevku odidencom z Ukrajiny. Platný bude do 31. mája 2023 s tým, že samozrejme my budeme tak, ako doposiaľ, stále prehodnocovať jednotlivé kritériá, aj to, či je to alebo nie je to potrebné, a s tou opciou, že budeme samozrejme potom zase predkladať na ďalšie obdobie. A to aj vzhľadom na to, že tie počty sa samozrejme menia podľa toho, akým spôsobom sa darí aj občanom integrovať do spoločnosti, ale samozrejme treba brať do úvahy aj stále, že prichádzajú na Slovensko aj noví odidenci a stále je to ten najlepší spôsob, akým vieme zabezpečiť ubytovanie, akým vieme sa postarať o odidencov a tým im samozrejme aj umožniť, aby mali priestor na integráciu, aby mohli či dať deti do škôl, do škôlok a samozrejme si hľadať prácu. Tak ako sme boli aj informovaní, pomerne veľké množstvo už je integrované a samozrejme potom sa aj tie kapacity nejakým spôsobom uvoľňujú. Takže zatiaľ to bude platiť do 31. mája 2023.
ako som povedal, samozrejme my budeme tak ako doposiaľ veľmi pozorne to monitorovať, respektíve prehodnocovať, pokiaľ to bude potrebné, všetko záleží aj od vývoja situácie na Ukrajine, tak budeme samozrejme navrhovať potom aj ďalšie predĺženie. Viete veľmi dobre, že samotné dočasné útočisko aj v rámci Európskej únie platí až do roku 2024, do februára. To znamená, my samozrejme budeme poskytovať dočasné útočisko do rovnakého termínu. Museli sme vychádzať vlastne z poznatkov ministerstva financií a možností rozpočtu Slovenskej republiky, čiže aj pán štátny tajomník Klimek nám prislúbil, že ako náhle sa tieto prostriedky nájdu v tom rozpočte, tak budeme v tom pokračovať, čiže nevidím to ako konečné. Samozrejme, bude možno trošku nervozita na strane ubytovateľov, ale verím, že to zvládneme a takisto, ako sme to doteraz mali, takže bude to pokračovať naďalej. Ďakujeme pekne. No, skúsme. Pani redaktorka, je tam veľmi veľa vecí, je to samozrejme, to myslím, včera to bolo predložené. Je to otázka v prvom rade parlamentu, do akej miery parlament sa s týmto stotožní. Ja viem, ja si to uvedomujem, preto hovorím, je tam veľmi veľa vecí, ktoré ešte nie je úplne ujasnené, čiže my si to tiež musíme prejsť a potom sa k tomu relevantne vyjadríme. Teraz by som len špekuloval nad mnohými vecami. Ja neočakávam nič. Ja sa riadím tým, čo je a faktami neočakávam. Ďakujem pekne.
počkáme, kým skončí. Všetci tu máte redakcie? Nebude vám to prekážať ten zvuk? Oj. Veď práve preto som povedal oj, že to nerobím. Nahrávaj. Nech sa páči, dobrý deň. Viem o tomto rozsudku prirodzene. Ten súd už tento prípad už začal na okresnom súde v roku 2016. No a samozrejme, my riešime situáciu, ktorá tu vznikala desiatky rokov. A preto som veľmi rád, že v tomto čase prichádza do vlády a potom do parlamentu novela zákona 245 školského zákona, kde sú veľmi účinné desegregačné opatrenia praktické. Napríklad zvyšujeme príspevok pre deti z rodín sociálne znevýhodneného prostredia, čo sú najmä teda z rómskych rodín, z 15% na 30% na dvojnásobok zo životného minima. A taktiež rozširujeme účel, na ktorý môžu byť použité tieto prostriedky. Sú to napríklad ošatenie detské pre škôlky, do školy, školské pomôcky, postielne prádielko, nábytok detský školský, ktorý sa teda v domácnosti často chýba, aby to dieťa si vôbec kde malo robiť aj domáce úlohy alebo ukladať svoje veci. Toto je len jedna ukážka. Ďalej tu máme dve veľmi silné opatrenia zákonné. Jeden je právny nárok. Právny nárok na škôlku pre deti od 3 až 4 rokov, postupne v rokoch 2004 a 2005, kde pridávame k právnemu nároku aj takéto motivačné stimuly, niektoré z nich už som povedal, práve pre rómske komunity alebo teda pre deti zo SZP. Iný nástroj je systém podporných opatrení, ktorý má napríklad také prvky, ako je doučovanie detí z rómskeho prostredia, slovenského jazyka, správne nastavenie diagnostiky, aby nedochádzalo k nesprávnej diagnostike v oblasti mentálnej pripravenosti detí, ktoré boli nesprávne vyhodnotené ako mentálne zaostávajúce alebo nebodaj retardované, pričom oni len nevedeli dostatočne po slovensky. Čiže máme tam celú paletu mnohých opatrení naviazané na POO, na štrukturálne fondy, aby sme deti vedeli aj osobitnou dopravou dopravovať do čo možno najväčšieho spektra škôl, ktoré sú v ich okolí. Pán minister, to ale hovoríte o opatreniach, ktoré majú pomôcť začleniť rómske deti. Áno. Tak toto si veľmi ťažko viem momentálne na základe toho, čo poznáme, predstaviť, aby sme prikazovali akémukoľvek rodičovi, kam má svoje dieťa zapísať. Úlohou štátu nie je prevziať kompetenciu rodiča, ale umožniť rodičom také rozhodnutie, aby nedochádzalo k takýmto javom. Ja napokon chcem preskúmať tú záležitosť detailne na mieste, čo sa týka tohto rozsudku, pretože zatiaľ z toho, čo viem, bol vývoj udalostí taký, že v Starej Ľubovni, kde bola škola, ktorá už nepostačovala kvôli demografickému vývoju svojou kapacitou, tak aj na žiadosť rómskych rodín bola
výstava na mieste, kde predtým sídlila iná škola, kontajnerová škola, ktorú oni veľmi radi privítali, že im to zvýšilo dostupnosť toho servisu, toho vzdelávania. A naozaj tým, že tam je homogénne romské obyvateľstvo v tom podsadku, tak tam neprichádzali deti z majoritného obyvateľstva do školy. Toto je vec, ktorú nikto nikomu nenadirigoval, ani nie je to výsledkom nejakej štátnej politiky, okrem snahy pomôcť maximálne začleniť deti z rómskych komunít do predprimárneho a primárneho vzdelávania. No a práve to je ten problém, ktorý súd vytýka. Áno. Nej. Presne tak. Ja som toto komunikoval aj so súčasným pánom splnomocnencom vlády pre romské komunity, pánom Jankom Herom. A zhodli sme sa v tom, že teraz je najvyšším súdom vyhodnotená snaha pomôcť tým romským komunitám ako nesprávna forma. A preto sa tej veci chcem ďalej venovať v tom, aby sme presnejšie zadefinovali možno aj v školskom zákone takým negatívnym vymedzením, čo segregácia určite nie je. Ja takto nevnímam túto školu ako výsledok segregácie, ale výsledok snahy pomôcť tým deťom z rómskych komunít. Budem sa tomu ďalej venovať. Nepočujem. Aha. Čo sa týka pripomienok ku získaniu historicky, využitia historické príležitosti získať pre Slovenskú republiku sídlo pre Slovenský historický ústav v Ríme v bývalej rezidencii pána kardinála Jozefa Tomka, tak tie pripomienky zo strany štátneho tajomníka ministerstva financí boli iba technického rázu. Bolo to niekoľko malých pripomienok v textácii, vypustiť nejaké slovo, upraviť nejakú formuláciu, na ktorej sme sa plne zhodli. Ani jedna z tých pripomienok sa netýkala ničoho, čo by bol, sa týkalo princípu tohto rozhodnutia, za ktorý som veľmi vďačný. Tak. Popravde, to si už ani nepamätám. Povedzte mi... Aha. Toto viem veľmi dobre zodpovedať. Jednoducho s pánom Richardom Nemcom spolupracujem už dlhší čas, čo v mojom prípade nie až tak veľa, keďže som nastúpil do služby 4. októbra, ale takmer od začiatku s ním spolupracujeme na príprave nového zákona o športe. Je to človek, s ktorým som konzultoval viaceré veci, ktoré sa týkajú športovej, telesnej výchovy napríklad, čo sa týka edukácie. A preto som sa rozhodol posilniť manažment, vrcholný manažment tohto rezortu tak, aby naozaj aj v skutkoch platilo to, čo som na viacerých fórach povedal, že šport nie je na tretie kole, je to naozaj významná zložka nielen edukácie, ale aj formovania charakterov mladých ľudí, ich fyzického aj psychického zdravia. A preto som veľmi rád, že v čase, kedy budeme predkladať do MPK nový zákon o športe, máme na to kompetentného človeka, štátneho tajomníka. No, vec sa má tak, že v pláne obnovy, ktorý bol napísaný veľmi ambiciózne, je požiadavka, ktorú Slovenská republika zmluvne sa k nej zaviazala voči Európskej komisii, že učiteľky v materskej škole a vychovateľky v školskom klube detí budú mať povinne prvý stupeň vysokoškolského vzdelania, teda bakalára. A ja s tým
Nemôžem sa stotožniť, pretože viem, že na Slovensku máme 17 stredných pedagogických škôl, na ktorých študuje 6300 kvalitných väčšinou študentiek, ktoré sú, verte mi, v praxi prednostne príjmané ako učiteľky do materských škôlok a taktiež ako vychovateľky do EŠKD. A ja nechcem potopiť alebo zničiť naše rodinné striebro, aby 6300 absolventiek strednej pedagogickej školy bolo nekvalifikovaných pre svoju prácu, keď majú 4 roky mimoriadne kvalitného vzdelávania. A teda v rámci vyjednávania s Európskou komisiou dôvodíme, že zničiť toto, nazviem to znovu, rodinné striebro stredného školstva na Slovensku tým, že z nich spravíme nekvalifikovaných absolventov, lebo budeme vyžadovať bakalárske vzdelanie, je proste nemúdre. A chcem teda vyjednať s nimi čosi, čo nám ešte síce neodsúhlasili, ale čo je logická požiadavka, že keď niekto raz zmaturuje a skončí ako maturant, absolvent stredoškolského štúdia, tak nemôže až do dôchodku pracovať na tej úrovni vzdelania, ktorú ukončil po maturite. A zároveň je to pre Európsku komisiu posun, ktorý v rámci plánu obnovy a odolnosti musíme urobiť a chceme splniť tento míľnik. Čiže moja pozícia je naopak obhájiť ich, dá sa povedať, jedinečné postavenie v tom, že ako jediní pedagogickí zamestnanci nemusia mať vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa dokonca, čo musia iní pedagogickí zamestnanci, ale naozaj rešpektovať ich kvalitné aj stredoškolské pedagogické vzdelávanie, ktoré len doplňame inovačným vzdelávaním, čo je logická požiadavka pre plán obnovy a odolnosti, ktorý sa snažím takto kompromisne v ich prospech vyjednať. No, ja sa zvyknem na veci pozerať pozitívne a konštruktívne, čo sa mi nejaví až také bežné v našej spoločnosti. A preto aj na túto vec sa tak pozriem a poviem, že môže to byť signál, že na voľbách a na demokracii a na názore každého jednotlivca záleží. Podobný mechanizmus majú aj vo Švajčiarsku, tak nevidím v tom nejakú úplnú kuriozitu, ale poviem aj niečo navyše, na čo sa ma nepýtate. A to, že možno by sme ten istý efekt dosiahli aj so 100-eurovou odmenou pre voliča, už len kvôli tomu, že tých prostriedkov v súčasnosti nemáme dostatok na všetko, čo potrebujeme. Ale toto ja neviem posúdiť. Ja som nerobil žiaden analytický prieskum. Odpovedám na otázku, ktorú som dostal teraz, o veci, ktoré som sa dozvedel pred hodinou. Finančná odmena za volebnú účasť mi neznie zle. Otázne je, či máme dostatok prostriedkov na to, alebo nemáme iný účel, na ktorých potrebujeme viac, čo trochu je pre mňa otázne, a potom aj výška tej odmeny. A z pohľadu toho, čo sa učí na občianskej náuke, o hodnotách demokracii, tam nenaskakujú nejaké kontrolky, ktoré vy máte naozaj tak pozitívne, alebo ste tak naladení? Viete čo, pozitívne stimuly dávame k oveľa závažnejším veciam. Pred chvíľkou som informoval o tom, že chceme dať pozitív deti romských komunít. Deti romských komunít, aby vôbec boli vyťahnuté z romských osad, aby mali šancu na normálny život. Aj na to používame nástroj motivačných stimulov pre rodiny v romských osadách. Nie je to môj návrh. Nie, ukazujem, že je na tom aj niečo pozitívne. Ako nepáči sa mi, že v našej krajine záleží viac na tom, kto to hovorí, než čo hovorí. Že sa menej rozprávame o obsahu návrhu a nám úplne stačí, kto to povie. Povie to Matovič, povie to Sulík, povie to XY a v tej chvíli máme názor, všetci. Áno. A ja som vám na ten návrh povedal. Podobné veci sú v Švajčiarsku a nemyslím si, že Švajčiari by boli zlým príkladom demokracie. Takú informáciu mám, môžem sa mýliť. Hodinu o tomto viem.
otvorene, teda bez nejakej prípravy alebo nejakej štilizácie vám úprimne odpovedám, že vidím v tom aj pozitívnu stránku. Môže to byť o tom, že aké významné je zúčastniť sa volieb, ako si to štát cení, ako aj týmto prostriedkom motivuje ľudí. Ja by som takýto návrh nedal a nedal by som ho vo výške 500 eur, pretože si myslím, že 500 eur krát počet voličov je suma, ktorú vieme využiť lepšie. Myslím si, že tú istú službu by urobila aj povedzme 100 eurová nejaká motivačná odmena pre toho, kto sa zapojí do tohto procesu. Ale bol by som veľmi rád, keby sme takéto čosi nemuseli robiť vôbec, aby ako ste, ak ste na to narážali, nielen cez občiansku náuku, ale cez atmosféru v tejto krajine, budovali skôr pocit spolu zodpovednosti a že nie sme v prvom rade nepriatelia, ale spoluobčania, ktorí majú hľadať demokratickou cestou najlepšie riešenie. Áno, 1,6 milióna eur sme poslali na regionálne úrady školskej správy, aby ich doručili školám cez zriaďovateľov. Musím povedať, že je to 50% žiadostí, ktorým sme vyhoveli, lebo som bol trochu nepríjemne prekvapený, že 50% tých formulárov, ktoré majú presne 18 políčok, neboli vyplnené správne. Chcem byť zodpovedným lídrom rezortu školstva a nemôžem posielať peniaze halabala, nie sú to moje peniaze, nemôžem poslať peniaze škole, ktorá, ja neviem, nesedí údaj na faktúre s údajom, ktorý požaduje. Takže sme urobili túto prácu za školy, urobili sme túto kontrolu, lebo viem, že keby sa oni takto jednotlivo obracali na ministerstvo financií alebo ministerstvo hospodárstva, tak by im to trvalo dlhšie. My im pomáhame tieto veci skontrolovať, vyplniť správne, v jednej sume požiadať, v jednej sume im ich doručiť. 1,6 miliónov už teraz ide. Tí, ktorí to vyplnili nesprávne, sme ich individuálne kontaktovali, dali sme tieto chyby aj na web, aby sa ich vyvarovali aj v ďalšom kole ďalší uchádzači. Títo, aby si svoje údaje opravili a my im tie peniaze doručíme v druhom kole. Myslíte za rok 2023? Čiže my máme pripravené dohodovacie konanie za rok 2023, máme pripravený formulár tohoto zberu, ale priznám, že trošku čakáme na to, keď ministerstvo hospodárstva zverejní tú svoju aplikáciu, lebo tu pripomínam, že my za všetky školy a zariadenia požiadame, ktoré sú v prenesenom výkone, požiadame ministerstvo hospodárstva o jednu sumu na dofinancovanie a potrebujeme vidieť, že aké presne položky to ministerstvo hospodárstva chce v akej štruktúre od nás mať, aby sme proste tento zber nerobili na dvakrát. Že teraz si ho urobíme tak, jak my si myslíme, že najlepšie a potom uvidím, že ministerstvo hospodárstva tam chce ešte niečo, čo sme nezbierali. Takže my sme pripravení, máme to nachystané, ako náhle bude aplikácia MH zverejnená, razom spúšťame tento zber. My sme nachystaní. Ja som mal informáciu prvú medzi ministerstvom hospodárstva a financií, že sa chystali spustiť tento zber aplikáciu ešte koncom januára. Nie je toto v mojej kompetencii meniť a ovplyvniť. Za rezort školstva sme pripravení to spustiť hocikedy. No, trošku to zovšeobecním, lebo s pojmom antikoncepcie som priamo ja osobne ani nepracoval, čo sa týka vzdelávacích štandardov. Jednoducho bola to komunikácia, o ktorej som sa len dozvedel, medzi pracovníkmi z ministerstva školstva a autormi, ktorí sú pod NIVAMom. Oni v rámci toho obnoveného zadania, ktoré som im dal, proste pracujú na týchto štandardoch. A ten môj pokyn, alebo respektíve to zadanie je jednoduché. Zakladá sa na pedagogické odbornosti a na vedeckosti k prístupu k edukačným materiálom, ktorým je, že v oblasti intimity, ku ktorej sexualita určite patrí, nie je úlohou školy
aktívne vstupovať do intimného priestoru detí a nejako v nich vnútorne formovať a meniť tieto nastavenia. Škola má vzdelávať aj o sexuálnej oblasti a tie konkrétne zmeny som vám aj priniesol, ak chcete to na kameru vidieť, môžete si to teda zobrať, aby ste videli, že to pôvodné znenie prekračovalo túto pedagogickú odbornosť, pretože chcelo akoby vstupovať do toho intimného priestoru detí, kde boli tieto témy zosobnené pod kožu dieťaťa, kde si dieťa malo vytvárať svoju identitu v oblasti intimity, sexuality, sexuálneho správania, ktorí mali deti riešiť princípy, niekto ich mal formovať v oblasti rozhodovania o vlastnom sexuálnom správaní, taktiež pomenovať piliere zodpovedného a informovaného správania o vlastnom sexuálnom správaní, spoznávanie svojej vlastnej sexuálnej identity. Jednoducho škola ani žiaden lektor nemá právo u maloletých detí formovať vlastnú sexuálnu identitu detí, konkrétnych detí v konkrétnej triede. Našou povinnosťou je objektívne vedecky vzdelávať, preto keď sa pozriete na tie znenia, ktoré boli potom odborníkmi upravené tak, aby zodpovedali pedagogickým princípom odbornosti a neboli ideologické, tak hovoria o tom, že deti majú poznať faktory, ktoré utvárajú osobnú integritu človeka vo vzťahu k týmto témam, ktoré pomenovať nevyhnutné piliere zodpovedného informovaného rozhodovania človeka o sexuálnom správaní a rešpektovanie rozhodnutia druhých a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho celý ten princíp alebo ten posun je v úprave, veď celú dobu, keď sa tvorí nové kurikulum, tak sa cizelujú a precizujú tie texty k väčšej kvalite a budú sa ďalej 3 roky overovať, aby naozaj sme ich mohli raz aplikovať na celoplošne na všetky školy. A zásada, ak ju zjednoduším, je o tom, škola nemá čo formovať jednotlivcov, akú majú mať sexuálnu orientáciu alebo identitu alebo niečo také, ale má objektívne informovať o tom, že sú medzi nami ľudia, ktorí sú muži, ženy, ľudia, ktorí sa tak necítia, hoci majú také pohlavie, ľudia, ktorí sú s väčšinovou orientáciou muž k žene, žena k mužovi, ale aj ľudia, ktorí majú homosexuálnu orientáciu alebo bisexuálnu orientáciu a to sú skutočné, reálne fakty, o ktorých deti sa majú primeraným spôsobom dozvedieť. Toto sa len chystá ako nové kurikulum. No, úprimne poviem, že ani dnes to nevidím ako nejaký problém v tom zmysle, aká sa tomu venuje pozornosť a ako často dostávam otázky na túto tému. Za mňa tie školy majú oveľa zásadnejšie úlohy, ktoré majú plniť a oblasť sexuality človeka, ktorá patrí naozaj k významným, ja to nazvem darom, ktoré máme k výbave človeka, významná dimenzia nášho života, ale je to v intimnej oblasti, v ktorej sa u konkrétneho dieťaťa nemá kto hrabať. To, že my máme deti vzdelávať objektívne o týchto skutočnostiach, je predsa pravda. Nemajú sa tieto veci učiť na ulici alebo na internete. Má im to povedať pedagóg, ktorý je na to kvalifikovaný a disponovaný spôsobom, ktorý nikoho nezraní a nikoho nediskriminuje. Ani pozitívne, ani negatívne. To je môj postoj. Pán minister, hovoríme o tom, pretože aj samotný odborníci brali, čiže preto sa na to pýtame, že či je v tomto zmena. Čiže keby som použila nejaký príklad. Deťom sa vysvetlí, že existuje napríklad, že prezervatív je jeden zo spôsobov antikoncepcie, ale už sa nebude o tom hovoriť, že kde si ho môžeš kúpiť, prípadne ako si ho navrčieš. Tak asi, hej? Pozrite sa. Všetky témy, ktoré sa týkajú, ktoré už sú citlivé na otázky z prostredia, z ktorého deti prichádzajú, hodnotovej orientácie výchovy, ktorú majú najmä v rukách rodičia,
treba vnímať takto s rešpektom voči deťom. Keď budete vzdelávať o, ja neviem, antikoncepcii spôsobom, že budete deti ponúkať k tomu, aby ju používali, aby mali prvý sex už na základnej škole, tak tu bude vzbúra mnohých rodičov, ktorí povedia, prosím vás, nesexualizujte naše deti. Čiže keď však poviete, že nebudete vôbec vzdelávať a informovať deti o tom, že existuje aj nezodpovedný, nepripravený sex, nezrelý sex s neželanými dôsledkami pohlavných chorôb alebo neželaného tehotenstva a nepoviete im, ako toto riešia ľudia, ktorí sú už na sex zrelí a pripravení, tak samozrejme sa vystavujete alebo teda robíte druhú chybu, iný typ chyby. Čiže škola musí nájsť vyváženosť v tom, aby rešpektovala rôznorodosť hodnotového zázemia detí, aby naozaj informovala objektívne, vedecky a nie ideologicky. Je. Pozrite, my chceme, aby pedagógovia boli tí, ktorí vyučujú s prísne stanovenou kvalifikáciou matematiku, zemepis, hudobnú výchovu. A to nie sú veci, v ktorej môžete niekoho sa dotknúť, niekomu ublížiť. A teraz si predstavte, že by na oblasť intimity, ktorá je veľmi osobná, sme pripustili, že hoc kto aj v svojom nejakom nadšení, čo mu verí, že teraz robí nejakú veľmi dobrú službu, ale nie je to pedagóg, tak presne ho pustíte do oblasti, ktorá je najcitlivejšia, kde sú deti najzraniteľnejšie a navyše, kde to nie je doména školy. Opakujem, škola nemá čo vnútorne formovať sexualitu detí. Škola má vzdelávať o všetkom, čo patrí k životu, vrátane sexuality. No, celú dobu sa teraz o tom zhovárame, čo to znamená ten môj zásah. Akože už sme sa dostali tak ďaleko, že nemôže minister školstva, ktorý má podpísať a byť zodpovedný za kurikulárnu reformu, ani sa k tomu vyjadriť, ani pripomienkovať, ani dostať na, ja neviem, bežnú konzultáciu materiál, ktorý má podpísať. Ja opakujem, že ak mám prevziať za niečo zodpovednosť, tak potreboval som ľuďom už pri nástupe. Som im povedal, vzhľadom na to, ako som bol všelijako onálepkovaný, tak som im potreboval sa trochu predstaviť a povedať, aké sú moje princípy práce, aké sú moje principiálne zadania. Ja rámcujem úlohy, nie som ich vykonávateľom detailným. A k tomu, o tom zarámcovaní som vám už povedal. Škola má vzdelávať a neideologizovať. Nemá byť v citlivých témach tým, kto si dovoluje vstupovať do intimného priestoru detí, ale má deti o týchto veciach na vedeckom základe patričným spôsobom, v patričnom veku informovať, vzdelávať. Ja presne sa starám o to, aby ten priestor bol bezpečný aj pre učiteľov, aj pre rodičov, aj pre deti, aby neboli zaťahovaní učitelia do niečoho, do čoho sa škola naozaj nemá čo montovať. Preto si myslím, že by s týmto práve učitelia nemali mať problém, lebo práve učitelia sú tí, ktorí si ctia odbornosť, ctia si svoju aprobačnú výbavu. A taktiež celkom nesúhlasím s tým, keď ste povedali, že to doposiaľ nebolo riešené, pretože otázka sexuality človeka, vzťahové témy, hodnotové témy sú veľmi prítomné v rôznych predmetoch, nielen prierezových témach, a desiatky rokov sa im nejako venujeme, ale svet sa vyvíja. Pred desiatkami rokov tu nebol internet, neboli tu mnohé témy, ktoré sú dnes na stole a preto musíme kurikulum obnovovať a vysporiadať sa s vecami lepšie. Presne tak, ako to deti v 21. storočí potrebujú.
Pozrite sa, antikoncepčných metód je viacero a všetky relevantné zákony prístupné, ktoré sú upravené v našej legislatíve, tak sa žiaci o nich dozvedia, ale objektívnym spôsobom. Nie tak, že ich niekto bude na ne nahovárať, ale ani ich pred deťmi zamlčovať. Toto je úloha školy. Presne pred chvíľkou vaša kolegyňa sa ma pýtala na tú tenkú hranicu a vaša otázka, kebyže takú inštrukciu dáme učiteľom, ju teraz prekročí. Pretože pre niektoré deti je najlepšou cestou zdržiavanie sa sexuálneho života, kým nebudú pripravené a zrelé. A pre niektoré deti, ktoré proste predčasne vstupujú, ešte nie sú plnoleté do sexuálnych vzťahov, tak je dôležité, aby poznali okolnosti, ktoré sú s týmto spojené a aby poznali dôsledky, ktoré môžu z toho vyvstať. Viete čo, ja neupravujem koncept na niečo principiálne iné. Ja zachovávam princípy, ktoré sú založené na celej pedagogike a vedeckom prístupe ku vzdelávaní. To znamená, že maloleté dieťa nemôže byť predmetom, či už zo strany učiteľa alebo nejakého lektora, aktivít, ktoré by formovali jeho sexualitu zo strany lektora alebo zo strany tohoto pedagóga. Toto nie je bariéra, toto je bariéra, ktorú nenájdete nikde, ani len naznačenú, že by ju bolo treba prekročiť. Bavíme sa naozaj o vzdelávaní. Vzdelávanie vám, pozrite sa, to nie sú len tie témy, na ktoré sa ma aj vy žiaľ najviac pýtate. Bali sme sa tu aj o občianskej výchove. Máme na občianskej výchove deťom hovoriť, koho voliť? Máme im hovoriť o tom, akú cestu si majú voliť pre svoje politické alebo svetonázorové preferencie? Toto máme robiť? To nerobíme v oblasti, ktorá je oveľa menej konfliktná a nehrozí také ublíženie tým deťom, ako v oblasti ich osobnej intimity, ktorá sa len formuje. Sú to maloleté deti. A my máme maloleté deti formovať a nastavovať a byť, my v škole máme byť sprievodcami ich budovania sexuálneho správania a identity. To je nezmysel. To je pošľapanie všetkých pedagogických princípov. Ja len dbám na to, aby boli zachované. Toto je moja zodpovednosť. Nič viac. Pozrite, áno, jednak toto je výsledok tej konzultácie s tou pracovnou skupinou a ja som nehodnotil to zloženie a ani som ho nezostavoval. Ja som ho vôbec nemenil. Ja som ho zdedil také, aké je a môžem povedať, že sú tu mnohí odborníci, ktorí pozerajú na veci inak. Napriek tomu rešpektujem odbornosť ľudí, s ktorými pracujem a tí ľudia považovali aj moje pripomienky, ja nie som jediný, ktorý to pripomienkoval, stovky ľudí toto pripomienkujú, ktorí sú odborníci. A predstavte si, že aj minister školstva patrí k rezortu, tak tiež môžem niečo pripomienkovať. Tak. A oni to prijali ako veci, ktoré zlepšili, tieto pripomienky podľa nich zlepšili vysporiadanie sa s týmito témami. Takúto som dostal spätnú väzbu. Neviem na tú otázku odpovedať, pretože neprekáža mi nejaký pojem. Dôležité je, aký dostane ten pojem obsah, ako sa s ním pracuje, kam smeruje, čo je cieľom toho pojmu. Prosím, nerobte zo mňa cenzora. Tu nejde o pojem ako taký, tu ide o to, čo ten pojem znamená, ako je vykladaný, ako sa s ním pracuje. Nech sa páči. Mhm.
Okamžite by som zväčšil, teda motivoval nárast počtu podporných inkluzívnych tímov, pedagogických asistentov, špeciálnych pedagógov, liečebných pedagógov. Posilnil by som manažmenty v školách, vybudoval stredný makromanažment na škole. Táto suma by mi dovolila posunúť školstvo o 50 rokov dopredu. Ďakujem pekne.